Vítam vás na dnešnom Zoomku a dnes si povieme o životnom štýle trošku a čo sa týka dotery. Podelím sa s vami o štyri veľmi dôležité základy vlastne, čo veľa ľudí nevie o dotere a to sú také základy hneď v prvom rade a potom si povieme viacej k životnému štýlu a spravíme si taký super quiz, tak uvidíme, že kde sa nachádzame každý z nás v tomto zdravom životnom štýle. Čiže v prvom rade veľmi veľa ľudí v tomto, hlavne teraz, začína hľadať prírodné riešenia, pretože zistili, že tie predtým, čo boli, alebo medicínske, nejak veľmi... Majka nám píše. Ahojte, ja uspávam decka práve so sluchátkami v uchu. Ja si myslím, že veľa z nás takto funguje. Ja neuspávam ešte deti, pretože my máme akurát po obede tu v Kanade. Čiže hľadáme všetci prírodné riešenia, pretože tie medicínske vlastne sme vďační za ne, ale ak si vieme pomôcť doma, prečo nie? Ušetriť čas k lekárovi, behať teraz ani nemôžeme ísť k lekárom na nešťastie a tým pádom ušetríme aj čas z práce, nemusíme vymeškať, nemusia deti vymeškať zo školy a všetko zvládame doma bez toxických liečiv. Ďalšia, ešte to mám napísané, že veľa z nás, neviem ako vy, ale ja už veľmi dlho, keď chytím nejaký produkt, či už je to v potravinách alebo v drogérii, tak vždy čítam ingrediencie na tom a všimol som si, že viacero ľudí to začína robiť tak, takže naozaj veľa z nás hľadá tie prírodné riešenia. A produkty doteraz sú bezpečné a veľmi ľahko používateľné. Preto sa ľudia vlastne zlúkujú v týchto skupinách a v tejto dotere kvôli tomu, že vedia, že dotera je, naozaj si dávajú veľmi záležať na kvalite produktov a je to jediná esenciálna oleje firma, ktorá naozaj testuje aspoň 3-krát ich produkt, kým príde vám domov. Minimálne 3-krát, čiže keď ho zozbierajú spoja, keď vlastne vydestilujú na farme. Potom druhýkrát, keď to dorazí do dotery vo veľkých sudoch, potom keď to dávajú do flašiek a potom sa to ešte testuje ďalší krát treťou osobou, tretím laboratóriom. Testuje sa to 7 rôznymi testami a pozerajú na tieto testy. Oni chodia, títo parfuméri majú rôzne konferencie a učia sa, ako parfém synteticky spraviť rovnakú zložku, aby to vyzeralo ako prírodné. A doteraz sa vlastne učí, ako sa učia títo parfuméri, aby nás oklamali a snažia sa prísť vlastne s tými testami, aby zistili, že čo je syntetické a čo nie je syntetické a aby nám dávali len tie prírodné veci. Čiže dávajú stále nové a nové testy do obehu podľa toho, ako parfumári tiež produkujú tieto veci. Tretia, tejto druhej bezpečnosť je použitie. Tiež, ako som povedala, ľahko sa používajú tieto esenciálne oleje. Sú 3 rôzne možnosti použitia. Aromatické, povrchové a vnútorné. Môžete vidieť môj difúzor vzadu. Neviem, či ho vidno na takú diaľku. To je aromatické použitie esenciálnych olejov a tam jedna kvapka ide veľmi ďaleko, pretože ktokoľvek je v izbe, v tejto izbe si zvykneme hrať Monopoly a čo ja viem, aké hry s deťmi. A keď si tam dám 3-4 kvapky do difúzera, tak všetci z toho benefitujeme, čo sme v izbe. Takisto môžete, keď máte v kabelke esenciálny olej a nie ste doma pri difúzere, môžete si kvapnúť na ruku a takisto vnútorne využiť. Ja mám tiež spreje. Treba v kúpeľni mám sprej sklenený, v ktorom mám namiešané destilovanú vodu a esenciálne oleje. V kúpeľni mám veľmi rada Purify, Lemongrass, Bergamot. A
tieto také čisté citrusové vône. A to je tiež aromatické použitie. Aromaticky by som používala, keď je problém s pľúcami, alebo keď chcem zabiť patogény v ovzduši, alebo keď chcem zmeniť náladu, či už deti idú spať, tak môžem difúzovať podľa toho, aby rýchlejšie zaspali, aby mohli mať hlbší spánok, lepší spánok, alebo keď potrebujem, aby sme sa všetci zobudili, alebo o tej tretej, keď už chcem tú druhú kávu v dni, tak môžem dať pozbudzujúce esenciálne oleje do difúzera, aby ma prebudili. A aromaticky určite, keď ste prišli do lesa, tak čo ste spravili v prvom momente? Samozrejme, vyjdete z auta a nadýchneme sa z plných pľúc toho krásneho, drevitého, zemitého vzduchu, hlavne keď ideme na hryby, neviem ako vy, ale ja keď som bola malička, tak som chodila na hryby a teraz deti si to tiež užívajú aj tu, keď ideme v Kanade. Veľa ľudí to tu nepozná, takže som úplne hotový. Viete hryby divoké, ako si ich pozbierate? A my Slováci máme tieto rozumy. ale chcela som vám povedať o ockovi. Môj ocino je vyučený baník a na Slovensku pracoval v bani a tým pádom ich posielali na rôzne respiračné liečenia. A bol na Jalte a povedali mu tí domáci, že v noci, ak nebudeš vedieť spať, tak chod do lesa a uvidíš niečo úžasné. Samozrejme, on mohol spať, ale bol zvedavý. A tak išiel do lesa v noci sa pozrieť, že čo vlastne úžasné bude tam vidieť. A videl tam týchto ruských drevorubačov a oni zatieňali do tých stromov na Jalte, ale nie tak, aby ich poranili, ale nie tak, aby ich zničili. Oni vlastne ako kácali do tých stromov, tak tie stromy začali vylúčovať esenciálne oleje a preto je tá zem tak veľmi liečivá, pretože oni sú v ovzduši v jednom kuse. Oni tam majú ľudí, ktorí sú vytrénovaní na to, aby tie stromy nezabili, ale aby tie stromy tak poranili, aby čo najviac tých esenciálnych olejov dávali do ovzdušia, preto je tak silne liečivé to miesto. A samozrejme, on si na to vtedy nevedel, on sa k tomu vlastne myšlienkovo dostal, tie guličky spájal dokopy a puzzle poskladal dokopy a zistil, že wow, že tak to bude tie esenciálne oleje vlastne, teraz mu to došlo. A ďalšia vec, ako používať esenciálne oleje, je povrchovo. Keď máte rôzne bolesti na svaly, či sú to už bolesti artritické, alebo sú to bolesti chronické, či akutné napríklad, keď cvičíte, alebo vás sekne niečo, alebo vás hlava bolí. Vtedy by som používala povrchovo esenciálne oleje, ale takisto aj na emočné problémy môžete používať povrchovo. Takisto ako parfém použijete na pulzujúce body, čo vlastne je najhoršia vec, keď si dávate syntetický parfém na pulzujúce body, pretože vám to hneď ťahne do vášho krvného systému. Čiže esenciálne oleje si môžete krásne namiešať ako parfém. A ako vlastne zistíte, že tie esenciálne oleje vám budú voniať, keď si to namiešate ako parfém? Mám tu pár olejov. A chytíte fľašky, pootvárate si ich, dáte si ich do rovnakej výšky a prejdete si po podnos a povoniate ich. A keď cítite, že treba jelang je veľmi silný, tak si ho dajte nižšie. A to znamená, že z toho oleja dáte tam menej o kvapku alebo o dve kvapky. Dáte si ho nižšie a tie ďalšie oleje vám budú teraz viacej voniať. Vyskúšate. A takto si vlastne viete namiešať vlastný parfém. Ja si chcem maximálne 5 olejov dať do jedného parfému, ale dievčatá si robia veľmi radi tak z 3-4. Vnútorné použitie esenciálnych olejov by som používala, keď chcem vyčistiť tráviaci trakt, alebo ak ma hrdlo bolí, alebo chcem vyčistiť svoje orgány, povzbudiť svoje orgány, tak by som vnútorne brala esenciálne oleje. Vnútorne je tiež, keď varíte, pečiete s esenciálnymi olejmi, čo ja milujem citrusové, hlavne wild orange do plniek rôznych, alebo citrón, limetku, majoránku, koriander do rôznych dressingov dávame do polievok, ale s esenciálnymi olejmi, keď sú citrusové, môžete po kvapke dávať, ale tie bylinkové, keď sú, tak použite šparátku.
parátko do fľašky a zamiešať do hrnca, pretože už sa mi stalo, že som celý hrniec musela vykydnúť. To sa nedalo zriediť, keď som tam dala jednu celú kvapku oregana. Z tých štyroch teda sme pri treťom bode. Toto bolo bezpečné a ľahko používateľné, druhý bod, teraz tretí bod. Každý si vlastne môže dovoliť tieto esenciálne oleje. Veľa ľudí povie, že doTERRA je veľmi drahá. Ale keď si porovnáte tú kvalitu, je to naozaj drahé, keď neviete, čo používate. Na hociakých, na olejoch v supermarkete môžete mať napísané 100% čisté esenciálne oleje. Si predstavte, že oni nemusia byť absolútne čisté, že oni tam môžu mať hocičo, pretože nikto netestuje tieto esenciálne oleje. Ja som písala viacerým firmám, že čo vlastne robia, ako vedia, že ich oleje sú čisté a ako ich testujú. Väčšina z nich, keď mi odpísalo, niektoré mi neodpísali a pár z vás vie aj, o ktorých rozprávam. Tie, ktorí mi odpísali, tak nevedeli. Nevedeli, ako sa vlastne testujú. Oni verili len tomu strednému mužovi, ktorý im odovzdal tie kade esenciálneho oleja, že toto je 100% čistý esenciálny olej. Čiže nemôžete porovnávať cenu, ja neviem, nejakého esenciálneho oleja, ktorý povie, že je 100% čistý, a doTERRY, ktorá vám ukáže aj testy. To si môžete pozrieť na source2you.com a na každej fľaške na spodku máte čísielko a to si tam môžete dať a môžete si pozrieť vlastne tie testy. Ťažké je ich rozluštiť, keď neviete, ako by mali také testy vyzerať, ale aj s tým sa môžete popasovať cez Google, popozerať, že ako by tie testy mali vyzerať. Co-impact sourcing, to značí, že doTERRA vlastne má, doTERRA je najväčšia spoločnosť esenciálnych olejov na svete teraz už. Čiže má exkluzívne farmárske, ako sa to povie, zmluvy. Čiže ona robí exkluzívne zmluvy s týmito farmármi a s týmito komunitami, že jednoducho im zaplatí oveľa väčšie peniaze, keď budú produkovať pre nich oleje v tej kvalite, ako doTERRA chce. Čiže ona pošle špecialistov, aby naučili tieto farmy, ako vlastne vypestovať tie rastliny v najvyššej kvalite. A čo je krásne, je, oni neodkúpia ich zeme. Oni im nechajú v tých generáciách tie ich zeme, spravia zmluvy s nimi na dlhé, dlhé roky a platia im 12 mesiacov v roku. Aj keď oni produkujú olej, možno, že ja neviem, 5-6 mesiacov v roku, oni im zaplatia toľko, aby boli schopní vyprodukovať kvalitný esenciálny olej tieto spoločnosti. A štvrtý bod. Máme 7 skvelých ľudí, ktorí vedú túto firmu, túto spoločnosť doTERRA a každý má iné hodnoty alebo iné skúsenosti a znalosti v tejto firme. Jedna z nich je žena, fantasticky nás reprezentuje. A veľa ľudí nerozumie to, že doTERRA nemá žiadne dlhy. doTERRA bola začatá ako firma, títo 7 ľudia si vlastne zobrali hypotéky na svoje domy, neviem, ako sa to povie, mortgages, ako druhé hypotéky na svoje domy, čo boli splatené. A z týchto peňazí vlastne začali doTERRU. doTERRA nie je, nemá shares, nemá akcie na akciovom markete, tým pádom nikto nemôže im hovoriť, že ako majú ísť v tejto firme, ako majú pokračovať ďalej a nikto ich nekontroluje, čo je podľa mňa úplne fantastické. A väčšina z nás si neuvedomuje to, že kúpou týchto produktov podporujeme organizácie, ktoré sa starajú o to, aby sa zrušilo, neviem, či to poviem správne, opravte ma, market s bielým mesom. Market, kde sa vlastne obchodovanie s deťmi a ženami na prostitúciu. Toto je jedna
z obrovských vecí a ak máte väčší záujem toto vidieť, tak si môžete pozrieť našu organizáciu Healing Hands. Tam máte všetko o týchto veciach napísané a presne koho podporujeme je Project Underground Railroad a oni vlastne búrajú tieto organizácie, ktoré sa odkupujú ženy a deti a unášajú ich a jednoducho ich predávajú. A keď vlastne pomôžu tým ženám a deťom, oni ich nemôžu dať len rovno do ulic a hej, teraz ste voľní, môžete si ísť robiť, čo chcete. Jednoducho, oni sú traumatizovaní, oni sú všetci na drogách, oni sú vysoko závislí, sú navyknutí na tie drogy, ináč by neprežili. A tým pádom príde do hry Rafa House. To je komunita, ktorá drží týchto ľudí, tieto ženy a deti, aby ich naučili žiť sa, aby ich naučili byť bez toho heroínu, bez tých drog a aby spravili si nejaké štúdium, aby mohli vlastne byť normálni, neviem ako povedať, to je zlé slovo, normálni ľudia, ale aby mohli byť normálni, hodnotní ľudia do spoločnosti a aby oni si vedeli užiť ďalšie etapy života. A toto podporujete jednou kúpou, doteraz si vezmite. A nie len to, podporujete takisto aj dievčatá v Somálsku. V histórii dievčatá nechodili do škôl. Toto podporujete. Musia poslať dievčatá v Somálii do školy, ak chcú spolupracovať s doterou. Takisto ako aj chlapcov. V Nepále a ako aj na celom svete dávajú hygienické vrecúška pre ženy a tiež dávajú vzdelanie, pretože do nedávna boli, alebo aj teraz sú, keď majú menštruáciu ženy, v tom čase sú ako nehodné, ako špinavé a vlastne dotera príde a učí ich, že čo to vlastne znamená. Že to znamená plodnosť a krásu a budúce generácie. OK, takže povedali sme si 4 tie body. Uf, nám to trvalo chvíľu. A prečo vlastne je dotera tak úžasná a prečo by som ju vlastne podporovala, aj keby som nemala z toho ani dolára. Áno, ja zarábam, ja týmto podporujem svoju rodinu a toto je môj zárobok celý. Ale keby som na tomto nezarábala, tak už len tým, že ako že produkty v prvom rade sú fantastické a ako viem pomôcť v svete. Že to nie je len o mne a o mojej domácnosti, ale viem to kúpo podporiť strašne veľa ľudí a tie komunity na svete. Čiže spustím teraz budem zdieľať moju obrazovku a podľa tejto pyramídky si spravíme taký quiz maličký, ak mi dovolíte. Mám ho už pripravený, čiže v prvom vám to vysvetlím, hej. Tej slabomodrej sa nebudeme venovať, proaktívna zdravotná starostlivosť, to znamená, že chodíte k doktorovi a svoje zdravie a budúcnosť vlastne veríte, dávate vedomé doktorovi do ruky. Čo? Ak si vyberiete, je to v poriadku. Ale a znovu musím prizvukovať, že je v poriadku mať doktora. Ja mám veľmi rada, že máme túto možnosť ísť za doktorom a komunikovať s ním, ale nevidela by som ho veľmi rada často, keď nemusím, samozrejme. A my sme veľmi dlho neboli u doktora v mojej rodine, našťastie. Klop, klop. Čiže budeme sa venovať tým ďalším krokom. Rozumná starostlivosť o seba. A to znamená, že vlastne boostujete, ako to poviem, svoj imunitný systém. Zníženie vystavenia syntetickým látkam. To znamená, že viete, s čím umývate svoju domácnosť, vaše hygienické ako sprchový gel a šampóny a kozmetika nie sú toxické. Oddych a zvládnutie stresu, ako viete rýchlo zaspať, ste unavení ráno, keď sa zobudíte, ako viete
ako so stresom vlastne fungovať, s pracovným, s domácim stresom, manžele, ja neviem, tieto stresové situácie, pohyb. Aký máte pohyb? A neráta sa pohyb z obývačky do kuchyne, hej. Správne stravovanie a ako vlastne sa stravujete. Dávate pozor na nakoľko ten rafinovaný cukor dávate do tela a rôzne múku, koľko papáte a tak. Vy viete veľmi dobre, o čom myslím. Takže dám teraz ten quiz. Pripravený? Ono je to anonymné, takže dajte, čo uznáte za vhodné, od jednotky po peťku. Peťka je, som najlepší a nedá sa mi viacej zlepšiť tento stav. A jednotka, veľmi by som ešte na tomto mohla pracovať. Tak skúste voliť svoje možnosti. OK. Budem zdieľať naše výsledky, aby sme mohli o tom trošku pokecať. A budem rada, keď si zapnete mikrofón, vaše kamery a môžete mi o tom povedať. Vidíte výsledky? Niekto mi povedzte, či vidíte vy výsledky. Miška, vidíš výsledky? Vidím. Áno, super. Ďakujem. Čiže rozumná starostlivosť o seba. Sme mali troch ľudí, volili, že majú tak v strede, že môžu sa o čosi aj zlepšiť, ale aj zhoršiť. Jeden človek povedal, že má fantastické budovanie imunity. To je úplne super. Teším sa s tebou. Zníženie vystavenia syntetickým látkam, vedomé odburávanie toxínov. Máme dvoch ľudí, ktorí ešte sa vedia že nie sú tak veľmi do toho obutí, ale už dávajú na to pozor. Máme trojku a štvorku, čiže štvorka, wow, gratulujem. Trojka, môžeme na tom ešte popracovať trošinku. Oddych a zvládnutie stresu. Máme takéto výsledky. Tiež môžeme na tom pracovať a na tomto môžem aj ja pracovať. Hlavne večer, keď všetko je ticho, tak sa najlepšie pracuje alebo číta, aby som mala aj skorej spať. A štvorka, máme to celkom pekne, ale je to medzi nami. A ja by som sa dala asi tak do trojky v tomto cvičení. Ani nie je vyššie. A peťka, máme takéto výsledky.
správne stravovanie. Ja si myslím, že každý si môže tam vylepšiť čosi. Strava je najväčšia droga na svete, heroín je menšia ako strava, čiže je to veľmi ťažké mať úplne čistú stravu. Chcete niečo k tomu povedať? Chcete sa podeliť s niečím? Nikto nič? A teraz si na chvíľu predstavte, ako by mohol vyzerať ten váš život a ako by ste sa cítili, ak by ste všetky tieto hodnoty mali na päťke. Viacej energie, menej bolesti, lepší spánok, šťastnejší človek. Tieto produkty vám vedia k tomu dopomôcť. Samozrejme, že keď si dáte Deep Blue na seba, tak to neznamená, že cvičenie môžete odhodiť. Tam treba aj na tom pracovať. Emocionálne zdravie. Ja som tomu nejak veľmi nedávala pozor. Ja som bola vyrastená ateistka, tým pádom som emócie, šmemócie, hej. To mňa vôbec nezaujímalo, ale čím viacej sa obúvam do toho a čím viacej o tom čítam a premýšľam a skúšam sama na sebe, tak som viacej a viacej prekvapená, ako nás emócie vedia dať do poriadku. Čiže keď sa cítim demotivovaná a jednoducho nechce sa mi nič robiť, chcem si len pustiť film, vyložiť nohy a ja neviem, zobrať si čokoládu a nič iné nerobiť, a rozhodnem sa, že začnem difúzovať alebo dýchať ten motivate olej, tak zrazu dostanem nejaké nápady, aby som sa pohla ďalej v živote. Čo som si predtým vlastne ani neuvedomila. Čiže podľa emócií môžeme veľmi veľa vecí spraviť. A poviem vám hlavne o peace oleji. Neviem, že či máte niekto staršie deti. Ak nie, tak si spomente na svoje tínedžerské roky, ktoré boli veľmi ťažké, pretože sme sa vtedy presne hľadali a nevedeli sme, kto sme ešte, ale sme zistili, že už nie sme tie malé deti a začína nám život. Ja mám 17-ročného synčeka a keď mal nejakých 15 alebo 16, myslím, že to bolo niekedy minulý rok. Nie je to jednoduché medzi nami, samozrejme ja tiež prichádzam do inej etapy života. Už mám dieťa, ktoré nemôžem nejak dirigovať a musím s ním rozprávať ako so seberovným človekom, pretože on je už dospelý človek. A to je veľmi ťažké tiež pre matku prijať. A niečo som mu povedala, určite som mu to mohla krajšie povedať, ale niečo som mu povedala, že niečo nespravil. Nejako sme sa pohádali, on presol dverami a odišiel. Ja som utekala do mojich olejov, zobrala som si pís, hneď som vedela nejako procesovať to a vedela som prísť za ním a nie ho roztrhnúť, ale rozprávať sa s ním. Zaklopala som na dvere, on mi povedal, choď preč, nechaj ma samého. Lenže ja som mala tú fľašku otvorenú, oni sú tak volatilné tie oleje, že jednoducho, keď otvárate tú fľašku, nemusíte s ňou ani potriasť nič, oni začnú tie esenciálne oleje stade vyskakovať. No syn mi hovorí, že nedávaj sem tú fľašku, aj tak mi nič nepomôžu, tieto tvoje esenciálne oleje sproste. No ja som mu ju nechala tam otvorenú fľašku na stole a kým som prišla ja k dverom, že odchádzam, že ho nechám, nech sa ukľudní, tak povedal mami, som sa otočila, môžeme sa porozprávať. Tak som prišla naspäť a už ma vedel aspoň prijať tam. Hovorí, že okej, že mami, že len chvíľu seď tu. Chvíľu buďme ticho. Ja som chytila ten olej, schválne, už ešte by to nezobral odo mňa, ale ja som si ho kvapla na ruku, aby vlastne sa viacej difúzoval tam vidme. Pošúchala som si ruky dokopy, ovoniala som a potom som si vypýtala jeho ruku. To som čakala, že možno hej, možno nie, ale podal mi ruku. Tak som to na ňo dala, nadýchol sa zhlboka a to už ste vtedy videli, že úplne tá zlosť z neho odišla. My sme sa obidvaja rozplakali a vedeli sme sa porozprávať. Takú silu majú tieto esenciálne oleje. Čiže keď si potrebujete zmeniť
tú náladu, aby ste mali chuť do života, aby vám odišiel smútok z tela, alebo aby ste vedeli odpustiť niekomu, alebo aj sebe. Odpustiť sebe je veľmi dôležité. My sme veľmi kritickí voči sebe, hlavne ženy. Zoberte tie esenciálne oleje. Potom máme špecifické rady na esenciálne oleje a nejaké funkcie v tele. Čiže na relax by som použila levandulu, serenity, balance, ten pís, ktorý som spomenula. Niekto píše. Miška, veľmi budem rada, keď to povieš. Podiel sa s nami, Miši. Ahojte. že milujem pís a toho mám iba mesiac, asi mesiac, že od Spring Tour. Proste to je už asi môj olej navždy. Láska. Povedz prečo? No ja som si celú tú emocionálnu sadu, takto, presne to pociťujem tak, ako ty, že ja som skôr tie esenciálne oleje išla po tých účinkoch na fyzické telo a tie emócie ma ani nikdy nezaujímali, ani nikdy som to neriešila, až v poslednej dobe som nejak viac a viac si o tom čítala a to prepojenie toho fyzického a emócií a tak. A keď prišla táto celá hu korona, tak ma to úplne tiež položilo. Stres, úzkosť, úplne búšanie srdca, nemohla som spať. No jednoducho, vieme čo. Tak som s tým musela niečo robiť. A toto som si teda kúpila, celú tú sadu. A toto bol taký hneď prvý olej, ktorý som chytila odtiaľ. Dala si kvapku do dlani, pošúchala, presne tak voňala a v podstate ja som ho už potom cítila v kuse celý deň a jednoducho úplne som mala pocit, že som si na seba dala celú fľašu a neviem, ma úplne dal do kľudu. Proste úplne som v pohode bola, strašne, ako zase, vieš, čo som si povedala, hej? To naše, že ale to je náhoda. Ale, no neni to náhoda, už som tiež pochopila a tiež ako ty si vravela, tak tiež už sa snažím znova, proste bádam a vnímam a sledujem sa, že ako to vplýva aj na mňa a na moje emócie tie oleje. A som čím ďalej, tým viac prekvapená a mám z toho radosť a teším sa, lebo som zase objavila niečo nové. Takže tak. Je to neskutočné. Ja som v jednom kuse prekvapená za tie emócie, že ako to funguje. Aj na manželovi treba veľakrát vyskúšam. Prídem, kvapnem niekde dookola, okolo neho a potom prídem znovu za ním, keď sa už poriadne toho nadýcha. Tieto drevité vône sú veľmi uzemňujúce a ukľudňujúce, čiže všetko, čo má vlastne drevo, sandalové drevo, cedrové drevo, mirha, frankincense, tieto rezinové esenciálne oleje sú veľmi uzemňujúce. Ale relax, poďme k relaxu naspäť. Ďakujem, Miška, že si sa s nami podelila o svoju skúsenosť. Čiže na relax je super balance, serenity, meta, prieporná, kadidlo, levandula, rúža. Na ochranu a zvýšenie imunity máme na obrázku On Guard, to je fantastický olej. Ďalšie sú citrón, samozrejme, to podporuje vylučovanie toxínov v našom tele. Čajovník je protiparazitový, tymián podporuje trávenie a trávenie je vlastne v črevách a v tom tráviacom systéme máme najviac baktérií.
my sme jedna veľká baktéria, čiže my potrebujeme tam spraviť poriadok. A hlavne balík celoživotnej vitality. A o tom chcem viacej porozprávať, ale to pôjdeme ďalej. Oživenie nášho tela, zendokrín. A zendokrín, s tým mám skúsenosti s mojimi deťmi. Ja neviem, že čo to bolo, že prečo mali zrazu viem, sme začali veľmi veľa múk jesť. Ja neviem, nejako sa mi začalo páčiť piecť, sme veľmi veľa múk jedli a dievčatá majú tiež problém s vodou piť, ako aj ja, preto ja mám svoj litrový pohár, ešte označený mojim menom, vidíte? A tam mám vždy vodu, aby som vedela, že koľko za deň vypijem vody, minimálne 2 litre vody musím vypiť. A sa im spravili exémy obidvom dievčatám a ten zendokrín som im dávala na pečienku vzadu, na pravú stranu a na chodidlá nôžiek. A do 3 dní mali krásnu pokožku čistú. Samozrejme, že sme prestali jesť mliečne výrobky a múčne výrobky, a lepkové výrobky v ten čas tiež. Uvoľnenie napätia. A to sú bolesti svalov, alebo tieto, tam máte aromatáč, deep blue, citronová tráva je veľmi silná, pozor, tá treba riediť, keď si dáte na telo, a sibirská jedla. Na pokožku a na vlasy, to máte salubele, alebo podľa toho, kde ste, to je Immortal v Kanade, sandalové drevo, všetky drevité tiež sú fantastické na pokožku. Starostlivosť o vlasy, milujem si ten salubele natrieť na ruky, pošúchať a prejsť si cez vlasy, teda keď ich mám dole. Vždy, keď sa otočím, tak to nádherne vonia potom. Na pokoj, to má mene frankincense. DDR Prime obnovuje našu DNA a našu celú bunkovú obnovu. Bergamot, to je jeden z citrusových olejov, neviem, že či vy máte Earl Grey čaj na Slovensku, ale to je vlastne čierny čaj s bergamotom, čiže si môžete vlastný spraviť. A Exi Omega, pokoj. Keď máte dosť omega-3, tak vám navodí kľud. Podpora čoho? Podpora energie. Ylang-ylang, to sa hovorí ako mladomanželský olej, to zvyklo byť kvapkané alebo dané kvety ylang-ylang na posteľ mladomanželov na zvýšenie libida. Peppermint na podporu energie. Aromatač tiež na podporu energie a tiež na pohyb lymfy. Exi omega na všetko. To sú omega-3 a omega-6. Trávenie, fenikel, zázvor, zenžest, mata prieporná. Tieto oleje tiež sú veľmi dobré, keď máte niekoho doma, ktorý má problém s cestovaním v aute, nevoľnosti. Ja používam zázvor najradšej a potom zenžest. A toto je veľmi zanepráznený obrázok. Ale ja sa s vami potom podelím o tento obrázok tiež. A toto vlastne ideme k tej pyramíde, čo sme robili na začiatku ten quiz. A tu máte možnosti. Základná výživa, ako sa podporiť v základnej výžive. Tam máte lifelong vitality, to je neskutočný produkt a najviac predávaný produkt do terén. Máte, to sú tri vlastne flaštičky v jednom balíčku. Máte Exi Omega, sú to omega-3 a omega-6, ktoré sú protizápalové. Potom máte Alpha CRS, čo sú vlastne vaše antioxidanty a energia. A Microplex VMP, čo sú vlastne minerály a vitamíny. V tomto systéme máte zapracovaných 8 esenciálnych olejov na to, aby vlastne bolo najlepšie asimilovateľné tie vitamíny, minerály a všetky látky, ktoré obsahuje tento balíček, ktorý je celistvé jedlo. Vlastne nie je to, nie sú to extrakty, nie je to, je to celistvé jedlo vlastne v najvyššej výžive, v najvyššej kvalite, aké môžete mať. A doteraz tak svedčí za tento produkt, že
keď ho vyskúšate a do 30 dní necítite viacej energie, menej bolesti, viacej mozgovej kapacity, nie kapacity, mentálnej clarity, menej hmly mozgovej, tak vám vlastne tie peniaze všetky vráti naspäť, keď im pošlete tie flaštičky prázdne naspäť. Takto dôveruje doteraz svojmu najlepšiemu produktu. Ďalšie máte probiotika detské a vitamíny a omega-3 detské. Detské. Oni sú tak dobré, tie probiotika, že ja si ich nechávam v kabelke tiež a ja ich tiež jem. Oni sú veľmi sú príjemné, lenže aj detské, aj dospelácké probiotika sú dvojkapsulované. Tým pádom tie probiotika sa vám otvoria až v črevách, nie v žalúdku a žalúdočné šťavy ich nezabijú, vlastne tieto zdotery. My sme poznaní, moja rodina, za to, že veľmi veľa fermentujeme, kvasíme všetko možné, kapustu a čínsku kapustu robíme si tým, či robíme si rôzne kvasené produkty. A aj tak berieme tieto probiotika, keď cítime, že máme oslabený organizmus, pretože tie kimči a všetky tieto kvasené výrobky, oni idú cez žalúdočné šťavy a žalúdočné šťavy ich aj tak oslabia. Tretia možnosť, tam máte enzymy a probiotika dospelácké. Enzymy, to je pecka. Enzymy, to je môj najobľúbenejší produkt a bez neho ani necestujem. Dávam ho aj mojim deťom, keď majú nejaké choroby, toto som im dávala, aj keď mali ten ekzém. Ja otvorím kapsulku, moja väčšia už vie ju prehltnúť, moja 11-ročná, ale moja 9-ročná ešte nevie prehltnúť. Ona sama si pôjde do kuchyne zobrať, vysype si na lyžičku, zamieša tam trošku vody a zoberie si to. Keď cíti nejaké hlavu bolesť, alebo brúško, keď ju bolí, alebo keď sa príliš veľa naje niečoho, tak toto si zoberie. Ono, enzymy potrebujeme v našom tele. Sice enzymy aj vytvárame, ale enzymy by mali byť v strave, v ktorej my jeme. Čiže enzymy sa tvoria v ovoci a v zelenine, ktorá vyzreje na strome alebo na kríku pod slnkom. Ak máte z obchodov túto zeleninu a ovocie, tak oni dozrievajú v skladoch. Tým pádom je tam oveľa menej alebo žiadne dokonca enzymy, ak dozrievajú v tých skladoch. Ožarujú ovocie zeleninu, tým pádom, aby vlastne zabili tieto enzymy, aby to tá zelenina a ovocie nehnili. Tým pádom naše telo je depritované. Naše telo vytvára metabolické enzymy a tie metabolické enzymy majú nám pomáhať obnovovať naše bunky a obnovovať naše orgány a tvár a teda pokožku na tváre a nechty a vlasy. Všetko majú podporovať, obnovovať. Lenže keď my nedostaneme v strave tieto enzymy, tak tieto metabolické enzymy nahrádzajú tráviace enzymy a tým idú žalúdka spracovávať tú stravu namiesto toho, aby nám obnovovali všetky bunky v tele. Čiže nechcem ísť do hĺbky toho, tieto tri prvé som vám chcela predstaviť, ale vidíte tu, že máte na každý jeden krok v tej pyramíde pomôcky k tomu. Ja som tam napísala aj ceny, áno, nevyzerajú veľmi bábne tie ceny tam, tak sú tam capnuté, ale sú tam tie ceny, sú to veľkoobchodné ceny už s daňou vrátane. Čiže ak budete chcieť, tak sa veľmi rada podelím o tento obrázok s vami. Ale je to vlastne leaf guide, ktorý máte na dotera, keď pojete na dotera, keď si vygooglíte dotera tools Slovakia, tak to nájdete tam. No a tomuto sa budeme venovať hlbšie na budúci týždeň. Vám ukážem tiež niektoré možnosti balíčkov, ale LRP, náš program na odmeny, tak to funguje. Keď už máte účet svoj vlastný, prvý mesiac to nie je na LRP, prvý mesiac registračná objednávka a druhé mesiace už môžete ísť na tento vernostný program. Ak máte objednávku od 1 do 49 PV, tak si udržiavate body, udržiavate si percentá, na ktorých rastiete.
Čiže body môžete dostávať 10 až 30 % z vašho nákupu naspäť. A každé 3 mesiace dostávate o 5% viacej z vašej objednávky. Ale toto sú vlastne tie objednávky, čo s vami hovorím. Hej? Od 1 po 49 vašej objednávky si udržujete tie body. Keď spravíte objednávku nad 50 PV a do 100 PV, do 99, tak získavate vlastne tie body a tiež postupujete v tých percentách od 10 po 30. Keď vaša objednávka bude nad 100 PV, a toto platí len pre tých ľudí, ktorí budujú doterá biznis, dostávajú kompenzáciu, dostávajú provízie. Keď kupujete nad 125 PV do 15. dňa v mesiaci, tak dostávate produkt zadarmo. Každý jeden mesiac nový, iný produkt je. A zajtra sa dozvieme produkt mesiaca malej. Nad 150 PV, a toto je zase pre ľudí, ktorí budujú, nad 150 PV je ľahšia sila troch získať, to je z kompenzačného plánu. Tam mám napísané aj žrebovanie. Myslím, že žrebovanie už neprebieha. Nad 200 PV, a toto nie je LRP, toto sú už klasické objednávky, to môžu byť registračné a hoci ktoré, tak 2 až 3 krát do roka dotera prinesie akciu, že ak kúpite nad 200 PV, tak dostanete nejakú extra akciu. A to sú už väčšinou tie drahšie oleje ako napríklad salubele, alebo frankincense dostanete, alebo niektoré tie drahšie oleje. A chcela by som uzavrieť vlastne túto prezentáciu s úžasným citátom, ktorý milujem, a je od Hippokratesa. Nech tvoja strava je tvojim liekom a tvojim liekom je tvoja strava. A takisto samozrejme nie len strava, ale aj cvičenie a oddych a všetko k tomu. Pripájam. Ak máte nejaké otázky, tak veľmi rada sa budem snažiť odpovedať ich. Ak máte ešte nejaké skúsenosti, s ktorými by ste sa s nami chceli podeliť, tak tiež rada vypočujem. Tiež by sme sa radi podelili. Vypínam natáčanie.